Čaute, motradiaci, pozdravujem vás. Vidíte to nebo? To je taká vec, ako ja som posledné 2 dni vôbec nevidel a až teraz, keď vám idem natočiť video zo Slovenska, z prezentácie, na ktorú sme prišli, ktorá bola plná prekvapení, tak sa nám toto nebo ukázalo a dokonca trošku vyštrkuje rožky aj slnko. Takže vitajte v Slovensku, za mnou si môžete všimnúť nádherné hory, zasnežené kopce všade navôkol. My keď sme tu včera prichádzali autom, teda treba povedať, tak tu bola snehová, normálne že kalamita, normálne nasnežilo, okolo ciest všade bielo, kopa ujazdeného snehu na cestách a vyzeralo to s našim jazdením naozaj neveľmi isto. Celú noc pršalo a snežilo, keď prestalo pršať, začalo snežiť, ale našťastie ráno sme sa zobudili do dňa, síce boli 2 stupne, ale vyzeralo to nádejne a dneska sme teda jazdili na tejto trojici noviniek pre sezónu 2024, ktoré pripravila značka Suzuki a o tomto vám porozprávam v tomto videu. Tak znovu teda vitajte v Slovensku a ja vám v rýchlosti predstavím motorky, s ktorými sme sa tu mohli zoznámiť. Všetky tri sú novinky na sezónu 2024 a boli predstavené na jeseň. Ako prvý Vestrom 800, tentoraz bez ďalšieho označenia, takže nie verzia DE, ktorá mala premiéru pred rokom. Je to Vestrom, ktorý je zameraný viacej na cestovné využitie, na turistiku a menej teda do toho offroadu. Druhou novinkou, takisto z 800 kubikovej skupiny, je 8R-ka. Minulý rok predstavený naháč 8S dostal súrodenca, veľmi vzhľadnú, veľmi peknú celokapotáž, vrátane spodku motora alebo polokapotáž, už kto ako si to predstaví, a vlastne ďalšími rôznymi úpravami ergonomie, riadidiel a podobne z naháča vlastne predstavená športová motorka. No a najväčším lákadlom tohto predstavenia určite GX-ko, litrový motor, štvorválec radový pôvodom, ktorý má korene v superbajku, tak konečne v Suzuki dostal aj podobu crossovera, podobu takého vstupu do toho adventure segmentu, samozrejme s tým, že je zachovaná vyslovene cestná orientácia, takže 17-palcové kolesa a veľmi silný výkonný motor, trochu vyššie brzdy a hlavne spriamenejší posed ako malo GT-čko. Toľko rýchle predstavenie, poďme si teraz povedať o jednotlivých novinkách. Začnem teda novou GSX 8R, je to teda motorka, ktorú som spomínal, vychádza z naháča 8S. Máme tu spomínaný motor, radový dvojválec, ktorý mal premiéru minulý rok. V tomto prevedení v R-ku má teda 83 koní a 78 Nm, čo je parádna výbava pre zábavné športové jazdenie. To, čo je tu teda úplne nové, je celá predná kapotáž. Typická športová hranatá Suzuki. Je tu tá istá dvojica svetlometov, takých maličkých, projekčných, ktoré sú umiestnené nad sebou, čo je teraz typická dizajnová črta všetkých modelov Suzuki. No a tá kapotáž je natiahnutá teda až po spodok vrátane tohto klinu pod motorom. Ďalšou zmenou sú riaditka, klasické naháčové riaditka, nahradili montované, delené riaditka ako na športovej motorke a tým pádom sa zmenila aj ergonomia a posed. Stupačky bez gumy, čisté, hliníkové, ale dostatočne drsné na to, aby sa nešmykala noha a dalo sa jazdiť športovo. Môžete si všimnúť posed. Zrkadlá sa presťahovali dopredu na kapotáž a klasický posed ako na športovej motorke. Je veľmi štíhla v tejto časti nádrže, takže sa na nej vynikajúco jazdí. Čo sa týka výbavy, farebná prístrojovka, samozrejme trakčná kontrola ABS-ko, samozrejme na výber niekoľko tých palivových map, to je u Suzuki klasika, je tu teda ovládač priamo z riaditeľa, ktorým sa to dá ovládať. Motor vám aj naštartujem. Veľmi pekný zvuk radového dvojvalca, motor sa veľmi rád nechá vytočiť aj do teda tých vyšších otáčok, veľmi ochotne tam lieta, na druhej strane má veľmi, veľmi pekný záťah aj od spodu. To všetko platilo už aj pred rokom, keď sme skúšali naháč, alebo teda veľmi podobný motor je aj v modeli Vestrom. Na motorke som strávil dneska celkom dosť času a ako náhle som presadol z ktorejkoľvek z týchto motoriek na túto, tak musím povedať, že prvý pocit bol extrémne ľahučkej motorky. Táto motorka plne natankovaná má 205 kg, čo je takisto vynikajúce číslo. To je vrátane 14 litrov paliva, ktoré sa vojde do nádrže. Tá motorka, ako vravím, je štíhla. Veľmi dobrý posed, športový.
dá sa veľmi dobre posielať tá motorka do zákrut a vynikajúco si na nej užijete športovú jazdu práve napríklad v Alpách, v alpských zákrutách, v vrácákoch, ale je veľmi dobre stabilná aj vo vyšších rýchlostiach. Čo sa týka výbavy, samozrejme 17-palcové kolesa, kde si viete zakúpiť pneumatiky akékoľvek podľa vašich požiadaviek, ideálny rozmer na cestiáka. Vpredu veľké kotúče, dvojica kotúčov, radiálne štvorpiestiky. Čo sa týka brstu, na nie je absolútne nič, čo tejto motorke vyčítať. Komu teda sa páči viacej kapotovaná verzia, samozrejme, ktorá má lepšiu ochranu pred vetrom oproti naháču, tak je to vlastne úplne že jasná voľba pre športovú jazdu. No a presunieme sa k ďalšej 800-ke. Toto je nový V-Strom 800. Bez akéhokoľvek ďalšieho označenia. Už minulý rok sme testovali, možno ste videli náš test V-Stromu 800DE. Je to tá verzia s 21-tkou vpredu s vypletanými kolesami, s offroadovým dobrým podvozkom. Fakt cestovné enduro, ktoré sa nezľakne ani terénu a je dobre na ceste. Táto, povedzme, že základná verzia ide v ústretí tým ľuďom, ktorých ten offroad zas až tak neláka a chcú hlavne cestovať a pohodlnejšie cestovať. Možno sú aj nižšieho vzrastu, chcú lepšie dosiahnuť. Tých rozdielov je tu celkom veľa. Začnem pekne odpredu. V sérii má tento V-Strom veľké turistické plexy. Najväčšie rozdiely sú v podvozku a v kolesách. Kolesá nie sú teda vypletané, ale sú odlievané. Predné koleso je 19 a zdvihy sa zmenili na 150 ml, kým ten offroadový model má 220 mm zdvihy. No a nájdeme tu radiálne štvorpiestikové brzdy vpredu. Čo sa týka podvozku samotného, sú tu ďalšie zmeny, kým verzia DM má plne nastaviteľný podvozok, tak tento V-Strom má jednoduchší. Vpredu je nastaviteľné len predpätie, vzadu je nastaviteľné teda predpätie tlmiča hydraulicky, čo je super na turistickú motorku, a navyše vzadu je nastaviteľný len útlm. Ďalšia zmena sú stupačky, tuto sú klasické cestné stupačky s napevno umiestnenou teda gumou, rovnako teda aj stupačky pre spolujazdca. Samozrejmosťou je teda nižšie umiestnené sedlo, čo je aj vďaka nižším zdvihom, a výška tohto sedla je 825 mm, takže tento V-Strom je veľmi dobre stavaný aj pre jazdcov nižšieho vzrastu. Ja mám tých 180 cm, nevadí samozrejme ani veľký V-Strom, ale vidíte, že úplne bez problémov obidvomi nohami, celými chodidlami dosiahnem až na zem. No a ešte je tu jeden malý detail, v tejto verzii V-Stroma v sérii nenájdeme vlastne ochranu spodku motora a ani krytý rukoveti, ktoré obidve tieto dve veci vlastne mala verzia DE v sérii. Čo sa týka samotného motora, tu sa parametre nemenili. V-Strom 800 má 84 koní a 78 Nm, takže si zachováva tieto veľmi dobré parametre pre turistickú motorku, ktorá v pohode je vhodná aj pre dvojicu. Všetkými týmito zmenami V-Strom ešte čosi ušetril aj na hmotnosti, je o 7 kg ľahší od verzie DE, ktorá má teda v niektorých smeroch viacej výbavy. Tým pádom je tá hmotnosť 223 kg. A čo je super, ďalšia vec, ktorá rozhodne stojí za zmienku, je teda quickshifter, ktorý nájdeme takisto vo výbave. No a potom je to cenovka. Suzuki sa, priatelia, podarilo dostať cenovku nového V-Stroma pod 10 000 €, čo je vyslovene, že lákavá ponuka. Pre tých ľudí, ktorí nad tým terénom zas až tak vážne neuvažujú, je základná verzia V-Stromu určite veľkým lákadlom aj z tohto dôvodu. No a určite vás bude zaujímať, ako sa mi na V-Strome dnes jazdilo. Žiaden offroad sa dneska nekonal, dneska sme boli radi, že vôbec zajazdíme vzhľadom na tie komplikované podmienky. Ráno boli teda 2 stupne, okolo cesty všade možne bol sneh, museli sme všelijako upravovať trasu. Ráno sme sa držali len tuto dole v údolí, pretože boli vyslovene zasnežené tie horské cesty, na ktorých sme mali jazdiť. V-Strom minulý rok v tom teste, už verzia DE, ma veľmi, veľmi chytila. Základom jeho úspechu je nový motor, ktorý vyslovene veľmi dobre funguje. Má krásny pulzujúci zvuk, veľmi pekne dokáže zaťahovať vlastne od nižských a stredných otáčok. A to je to, čo potrebujete. To je to, v čom bol V-Strom vždycky dobrý, prečo vždycky vyhrával vlastne tie tituly toho alpského kráľa, a toto tu ostáva zachované. Táto motorka je učupenejšia, je nižšia. Pre mňa to bol taký nezvyk, pretože keď som zastavoval, tak vlastne zem bola pre mňa naozaj veľmi blízko, tak som nohami v úvodzovkách ho ňu zavadil, ale bude to veľkým prínosom pre jazdcov nižšieho vzrastu. Tá výška toho sedla
klesla o 3 cm. To môže mnohým ľuďom teda pomôcť, aby nabrali vo V-strome vlastne väčšiu istotu ako u toho väčšieho brata. Vynikajúco funguje aj tento podvozok, je teda, vravím, že jazdil som ho len na ceste, ale je na cestu veľmi dobre nastavený, je aj pohodlný, aj tie cesty tu na Slovensku boli rôznej kvality, boli aj rozbitejšie a ten podvozok si s tým veľmi dobre poradil a dalo sa teda užiť si na ňom aj tie športovejšie jazdy. Samozrejme, tá 19-ka koleso jednoducho má lepšiu odozvu na naháňanie sa vyslovene, že po cestách a mnohí ľudia to lákajú. Je to super vec, že Suzuki vlastne priniesla takto dva modely a každý z vás si môže vybrať. Čo sa týka nejakého terénu, ja si myslím, že to bude celkom v pohode, ak sa človek zmierí s tými nižšími zdvihmi a menším kolesom a prispôsobí tomu ten štýl jazdy. Ako si môžete všimnúť, ergonomia v stupačkách je úplne bezproblémová, podobná ako pri väčšom bratovi. Akurát s týmto V-stromom by som jednoznačne jazdil trošku pomalšou a kľudnejšou cestou, keď by som sa vybral do toho terénu. Rovnako tie stupačky by mi vadili, že sú proste gumenné, to vám stačí párkrát stúpiť do blata a už sa vám nohy šmýkajú. Určite je lepšie mať stupačky zubaté, ale vravím, ak sa niekto bude rozhodovať, ten rozdiel medzi nimi cenový nie je až taký veľký. Ak ten off-road je pre teba prioritou, tak jednoznačne verzia DE, tam nemáš nad čím rozmýšľať. A ak do toho off-roadu zavítaš naozaj len niekedy, tak potom táto štandardná verzia. Inak zostáva všetko to v platnosti, čo som povedal o verzii DE na jeseň. Vynikajúca spotreba, vynikajúci motor, perfektné brzdy, perfektne zvládnutá ergonómia, krásny záťah motora a vyslovene funbike, vyslovene motorka, na ktorej ťa baví jazdiť, teraz ešte viac orientovaná na cestu, s nižším ťažiskom, učupenejšia, lepšie sediaca možno v zákrutách, ako ten endurový feeling z verzie DE. To je nový V-strom. Týmto by som chcel poďakovať samozrejme importerovi značky Suzuki za to, že nás sem pozvali. Chcel by som poďakovať aj motorkárskym bohom, pretože včera to fakt vyzeralo, že my tu najazdiť nebudeme s tou vrstvou snehu na cestách. So zimou sme sa vysporiadali, ale samozrejme so snehom na cestách by to bolo oveľa náročnejšie. A dneska sme dokonca mali aj suchý asfalt. Sice aj nejaký dážď, aj nejaké prehánky, ale zažili sme aj suchý asfalt, pretože inak si neviem predstaviť, ako by som vyskúšal potenciál tejto motorky. Toľko teda odo mňa do tohto videa. Ako vždycky chcem poďakovať aj vám všetkým za to, že sledujete naše videá, že sledujete Motorrad.sk a vidíme sa na cestách. Majte sa pekne, pozdravujem Zavia. Čauko!